Vitajte v očnom centre Medilux, ktoré tento rok oslávilo 10 rokov svojej existencie. Od roku 2019 nás nájdete v nových priestoroch na Šafárikovej ulici číslo 20 v Galante. Moderne vybavené priestory ponúkajú našim pacientom príjemnú atmosféru a profesionálne vyšetrenie odborným personálom. Predná ambulantná časť slúži na úvodné meranie pacienta. Špecializované ambulancie, kde prebieha vyšetrenie, sú naplnené najmodernejšou prístrojovou technikou. Hlavným zameraním nášho pracoviska je diagnostika a následné operačné riešenie sivého zákalu. U každého pacienta volíme individuálne, najlepšie vhodné riešenie. Vyšetrenie pred operáciou katarakty nie je vždy jednoduché, niekedy trvá aj hodinu a neraz sa musí opakovať. U pacientov po refrakčných operáciách to nebýva jednoduché. Rozhodovanie nám uľahčuje nový prístroj, ktorý hodnotí refrakčné vady na vyššej úrovni. V deň operácie pacient prechádza do operačnej časti. Pri operácii používame najmodernejšiu a najbezpečnejšiu operačnú techniku. Pri operácii používame navigačný systém Verion, ktorý spresňuje výsledky operácie a je nevyhnutný pri implantácii prémiových vnútroočných šošoviek. Za prémiové považujeme šošovky multifokálne, torické a s predĺženým fokusom. Tieto šošovky rozširujú oblasť videnia a to nás priviedlo k ďalšej oblasti, ktorej sa venujeme. Pre plastické operácie v okolí očí nás vyhľadávajú pacienti z okolia, ale aj vzdialených regiónov Slovenska a susedných štátov. Či už ide o estetické výkony na žiadosť pacienta, alebo chirurgiu zo zdravotnej indikácie v očnom centre Medilux nájdeme riešenie pre každého. Na okuloplastické výkony máme nielen priestorové, ale aj prístrojové a personálne vybavenie. Spolupracujeme s lekármi naprieč celým Slovenskom. Venujeme sa vzdelávaniu a organizácii odborných podujatí. Príďte sa presvedčiť na vlastné oči.